Krutá pravda. Úspešný, múdry a spokojný človek nemá potrebu hejtiť. A to nikoho, ani toho, kto práve začína. Ani toho, kto niečo tvorí a ani toho, kto sa práve o niečo snaží. Pretože vie, čo to stojí. Vie, aké je to ťažké zdvihnúť sa a niečo vybudovať. A vie, že hejt nie je názor. Je to len prejav frustrácie. Všimnite si, kto väčšinou hejtuje. Pozrite si ich profily, ak vôbec nejaké majú. Pozrite sa, ako žijú, ako sa vyjadrujú, aké hodnoty majú, respektíve aké nemajú. No a hlavne, čo oni sami vytvorili. Žiaden úspech, žiadna hodnota, len hromada komplexov, zahorknutosti a času na internete. Hejt vôbec nie je o tebe. Hejt je o tom, kto ho píše. O tom, že tvoja snaha im pripomína, že oni nespravili nič. No a to bolí. Takže na budúce, keď si prečítáš komentár na tvoju osobu plný hnevu a jedu, usmej sa. Práve si niekomu nastavil zrkadlo, v ktorom sa nezvládal pozerať sa sám na seba.